Poďme, vydýchaj a ideme znova. Ukážte sa mu! Poď, Mirek! Dobre. Vody, kúsek vody mu daj. Čistú či minerálku? Kapák či ako? Mám je vody čistej, dajte čistej. Dobre, to stačí. Tak je čistá. Je čistá, je čistá. 19 minúta, Dobre. Janko, poď! Poď, Janko, poď! Hore, ukáž viacej. Toto je von. YouTube, lebo hneď ma to zruší, že to mám veľké. Hore to dávaj. Prečo to zruší? Mám to veľké, vieš. Vodu, Gabo, choď do nej stanovi vodu. Poď, Lukino. No, čau. Dobre. Hraj, Mirek, hraj! Postav sa mu pre loptu! Áno, dobre. Máš ho, Mila, máš ho! Daj to hore odtáď. Mirek, rozbehni sa, Mirek! Pič, daj mu lepšiu loptu. Čo robí? Prečo po výške to hrajú? To je ono. Pozor na to! A poď! Hneď ho mal dať. Ale už mu daj kartu, už mu daj. Sám pre seba, škoda faulu. Ale však keby mu to hneď dal z prvej, pozri sa na to. Nevadí, dobre. Jedna tam padne, ja už to vidím. Janko, už to musí prísť, ne? Skús na bránu. Nie. Joj! No tam bol asi túto Fredu Vladovo, nie? Nie. Ako hráš naši dobu včera do prečí? Ja viem obehnúť 3 razy riske ten zápas. Nevadí, poďme. Kde je tá druhá? Mirek, chod na druhú! Dobre. Z druhej strany. Dobre, Maťo! Dobre hráte, hej, netreba. Kde je tá lopta? Dobre to je. Joachim! Vodu mu daj. Životný zápas zatiaľ. Najlepší hráč na hrisku. Poď, dorazov. Jeden poď. Daj to hore na to. Doprava vyšla. Utiahni ho. Joj. Dobrá, Mirek, dobrá! Ja som nervózny, budem chodiť ako pičo zase. Minulé takto 3 razy som opišiel dole risku. Či ma točíš? Som mal parochňu zobrať na sebe. Si ako sused. Lobdu sa nevidí. Výborný minion. Na to už som bol, som tam videl. Ale som si nebol. Ale som si nebol, bola tam. Výstup! No, nech sa Pufto otočí. Nech sa otočí Pufto. Za ciňom je tá lobda. Dobre, máme. Jerik, slúpo, neuverí, jerik. Ani sveta piča lobda. Aj sveta piča. Daj to.
Čo už je tam tá lebo, tak čo robíš stresy? To nechal zaviť. Nevadí. Dobre. Snažil sa. Táto, kedy si z doma že taký vinkel, taká filtika. Najvyšší čas to zopakovať. Dobre to dával aj tak. Dobre. Pekná, Jarko. Čo za priebehu? Chceš si 3 piva, Tura? 3 vodky radšej. Znova žijeme! To je ono, poďme znova! Preruš! Offside! Ale preboha nebol, ty Do pohybu! Ja som mal problémy, ale Včera z country. spálený. Zabito. Boha Majo, kurva! Adrenalín musí byť. Líbej šprinty. Nevadí, dáme dva. Nic, stalo sa. Naľavo nikoho, Mirek, choď doľava.